Sparks na obrazovke. Tak vás vítam všetkých vo svete tvorcov Bešty v 5. epizóde Spyro Reignited Trilogy. Ideme vlastne na to. Sme úplne v novom svete. A problém je, že ja si už tento svet budem pamätať príliš menej. Jednotka je diel, ktorý som najmenej hrával. Tie prvé tri svety, tie si pamätám. A tento bude väčšia sranda, lebo už tu hrozí, že si ho bude menej pamätať. Takže... Takže uvidíme. Možno sa mi to vyjaví, keď to budeme hrať. Ale uvidíme. Poďme na to. Ako vždy, najprv túto kvázi domovskú oblasť prejdeme. Koľko tu máme? 300 drahokamov a 2 draci. Ja ťa tam vidím. OK. Takže tu sú gnorkovi noh sledi. Čo robí? Fíha. To je ale aká moderná technológia, že to tu zelektrizujú. Takže tu máme draka, poďme na ňoho. Bruno. Tak čo mi povieš, Bruno? Nasty Nork is turning our swamp into an electrified junkie. And it used to be so beautiful. Bažina. To bolo Spyrové, že... Že ty tu ochotne bývaš a je to nádherné. Ale aspoň je slušný. Dobre, takže tu máme prvý level. Terasová osada. Uvidíme, koľko levelov stihneme, kým vyzbierame najprv toto. Už budeme mať... Ešte... Iba jeden drak. Vlastne iba to, že sú tu dvaja, je zaujímavé. A 300. Tam vidíme ďalší level. Koľko máme percent prejdeného vlastne? 53! Tieto výbuchy. Tu je Pumba. Z levého kráľa. Tak toto mysleli tými beštiami. Musíme si dať pozor. Čo tam? Je tu nejaká... miestna flóra, alebo niečo také, aby som získal Sparksa. Cítim sa... dosť bezmocný teraz. Okej, tak poď! Poď! Bude grillovaná... vravčová kotletka. Čo je toto? Je to sú rastliny za nimi. Čo máme tu? Misty bok, to je... nejaká bažina, myslím. Bok. To je niečo také, no. Á, dole sa dá ísť. Tu je to... Už máme tretinu. Super! Akože toto si fakt... príliš nepamätám. Tak teraz som mal šťastie. Ako z pekla. Bez Sparksa je to dosť nebezpečné. Dobre. Vezmeme si checkpoint. Cletus. Spyro, it's great to see you, but I gotta go. To bolo dosť trápne. Je ťa super vidieť, ale musím odísť. Dobre. Našiel som letecký level. Moje obľúbené. Tie huby ide spáliť. Máte chuť na restované huby? Ideme na to. Nájdeme ich všetky. Gotta burn them all. Musíme ich všetky spáliť. To bude asi nejaký iba achievement. No.
Dobre, kde sme to boli predtým? Zaujímavé, aké rozdielne typy drakov sú tu, že niektorí bývajú v tých bažinách, niektorí v tej... ako to pomenovať, ako džunglu? Nie. Kde kanóny? Neboli niekde tie tu huby? Alebo som už ich spálil? Tam nemôžem padnúť. Tam sú... Takže už menej ako polovica. Stále mám problémy s toho, že nemáme Sparksa. Počujeme nejaké žaby, škoda, že ich nevieme nájsť. Dobre, takže očividne môžeme ísť sem. Pekná bažina. Akože je to pekné prostredie. Aha. To tu bolo schované. Ja vlastne nemám ani tu... čo to máme? Tri vrcholky. Tops, akože tri vrchy. Tam vidíme... Tam majú nejakú diskotéku. No dobre, poďme na to. Život sa hodí. Tu nejaký kľúč potrebujeme. Tyjo, ten sa zabáva. Okej. Tak kam môžeme ísť? No. Jedine za ním. Tu nie sú žiadne... Nerob to. Prečo musím ísť bez Sparksa? No, zelektrizuj to. Poď. No. To je jediná zábava, ktorú tu majú. Ale už nie. Yes! Sparks, chýbal si mi. Život je hneď krajší. Tam odtiaľ to nedoletíme, tam odtiaľ to nedoletíme. Ozaj. Metalhead. To je boss súboj. Mám pocit, podľa názvu. Sorry for all the dragons still trapped in... Maybe once you've rescued 50 dragons, I'll... Takže 50 drakov. No, dvaja chýbajú, jeden level. Dostávaš 60 drahokamov. Aj tak by sme nešli nikam. Dobre, takže tu máme... celkom dosť ich tu získame. Tu sú tie huby. A je za to... Je za to achievement. To je super. Dobre, teraz doplachtíme sem. Tam je aj kľúč, čo je super. 250. No toto čo bolo? Jaj, to plachtenie. To plachtenie. Dobre. Už je... A je to všetko? Paráda! No dobre, takže... Ani nie 10 minút a máme všetko vyzbierané. Tak pôjdeme pekne od začiatku. Na prvé úrovne, ako vždy. Keďže nemusíme tu už nič zbierať. Takže čo bolo prvé? Terasová osada, tá bola prvá. A je prvá, výborne. Terasová osada, Vôbec nepamätám bažinu. Je to ale krásne prostredie, ako vždy. No čo, Spyro? Ty, ale sa nám zbierajú tie drahokamy. 5800. 12 000 ich musíme vyzbierať celkovo a...
Myslím, že sme na veľmi dobrej ceste. Aby sme mali ten prvú hru na 100% prejdenú. Druhá hra už bude trošku ťažšia na to. Predsa len tam pridali pár mechanik. Tak ukážte terasovú osadu. Chcem vidieť terasovú osadu. Čo to je? Oh. Čo sa... Aký pekný efekt. Pozrite, ono sa to obnoví. Sme preto len v magickej krajine. Nepamätám si nič takéto. Pamätám si nejaké temné oblasti. A čo si dovoluješ na mňa s tým elektrickým obuškom? Spyro. Na Spyra nemáte. O! OK. Tyjo, to je veľká úroveň. Sakra, s nimi! Tento nás tu chcel prepadnúť, alebo čo? Sakra! Vlastne čím viac ideme dopredu, tým sa zdá, že sú technologicky pokročilejší, že? Vlastne počkať, ako je to tu? 400 drahokamov a 2 draci. Fíha! Nestihnu, hehehe! Dobre, ak sa dá čo najviac vyzbierať ešte bez Parksa, tým budeme mať to... Ó, čo to tu máme? Ohohoj! Pekná dedinka! Kde sme? Terasová osada, Počujem nejakého gulometiaka Joe'a. Ja neviem, gulometiak Joe sa mi vždy páči. Ty tam zostaň. Čo je toto? To vyzerá ako nejaký škriatkový alebo gobliní, že? Oh. Trafil, masakra. No tak na to, že tam boli dvaja, je to super. Á, dodatočný život. O! Poď sem, kuriatko. OK, je tu niečo. O? No skip diving, teda... Žiadne ponáranie. Ty, ale keď si to vezmete, akí sú pokrokoví, dajú normálne tabulu so zákazom, aby ste to nerobili. Môžete si hovoriť, čo chcete, ale sú tu určite nejaké pravidlá. Tak odtiaľ to máme všetko. Alebo tu ešte niečo je. Stále nob skip diving. Chudák Spyro, ešte že nevieš plávať. A náš prvý drak. No povie nám, že nestupuje na tie plošiny. Claude, Jean-Claude Van Damme. No aj vypzerá tak. The Norks in these parts have discovered the power of electricity and it really stings. No, mňa to doslova až zabíja, teba to len poštekli, čo? Stihol som to, super. Tak, teraz... OK, o. To sa asi neoplatí, čo tam tam preplachtiť? OK, cieľ je tamten. Prečo sa usmieva, keď ma ani netrafil? Kebyže ma trafí, som ticho. Oh. No a tieto dve ako zničíme? Budú tu buď raketky, alebo nejaký šprint. Jaj, on má takúto veľkú plošinu. Chvíľka nepozornosti a Sparks chudák trpí kvôli mne. OK.
Musíme to tu v prvom rade vyčistiť. Od týchto. Ale sú prešibaní, to treba uznať. Zase. Au, dobre, teraz sa môžeš rehotať, už si ma trafil. Ale ja som trafil teba, to je dôležitejšie. Ďalší život. OK. Zbierame dosť životov. Cyprin, Cyprián. Good job, Sparrow. One day you'll be able to tell all the dragons about your amazing adventure. Sure, but what I'd really like to do is get out of this swamp. A ten si pekne leškal, ten drak. Oh. Dobré. Zase žiadne ponáranie. Celkom ich aj dozbierame, čo poviete? No a vy, čo vy tam hore? On sa tam zabáva, čo? Na tej plošine. Ja mám normálne chuť tam skočiť. Ale my sme už na konci úrovne. To je vtipné. Ona ako sa zdá tá minimapa, že je obrovská. Ona je vlastne niekedy veľmi malá. Oh. Ešte tam sa dá dostať. A niečo sa mi marí takýto level. A toto už sú boli také ťažšie oblasti. Dobre, nech nás tu neotravujú, tu som si niečo všimol. Ale ako sa dostanem... Oh, dobre, najprv sa tu vyčistíme hore. OK. Tu vidím nejaký drahokám. A kde boli tieto dva? O poschode vyššie. No, terasová osada. Už to vidím, prečo je to terasová osada. Takže ako sa tam dostaneme? Sem. A tu boli. Dve peťky. A kvázi sa zase musím vrátiť sem. OK. To je v poriadku. Tak, poďme na to. Pekný výhľad. Niečo zaujímavé. A polárna žiara! Polárna žiara do keľu. Pekná. Ale premýšľam nad tou elektrinou, že... To sú dosť dobrí... ...vymyselníci, že objavili elektrinu. Alebo to draci už poznali, alebo nie. Takže, teraz si to musíme... ...hlavne naplánovať. Čo je tu? Je tu niečo? Mm. 280. Nevymýšľaj. No dobre. Máme dvoch drakov, ale chýbajú nám ešte tie drahokamy. Tak, Sparks. To je jasné, sem nie. Tam hore. To je ale ako tam doplachtím. To je príliš nízko. Aj tam vidíme. A sakra.
Tu niekde sa nedalo vyliesť. Tu sú tieto dve zamknuté. Podľa mňa je kľúčové dostať sa sem hore. Ale ako? OK. Alebo začneme tadiaľto. Že by sa dalo doplhatiť odtiaľto až tam? No, to vyzerá, že to tak musí byť, že? Tak, tu máme vír. Samozrejme, že teraz plachtenie je najväčší nepriateľ tejto hry. Výborne. Tak, tak. Počkať, čo na týchto ornamentoch? Oho. A to to pripomína tie prasacie tváre. Angry Birds, potvrdené. Tadiaľ to, že by... Ah. Výborne. No teda to sa dostaneme tam, ale zatiaľ nevidím ako... A. Vidím nejaké raketky. No to je pekné, ale... Ako otvorím tú tretiu? Chápete, odkiaľ... Ako otvorím túto? To niekde musí byť. Niekde na tých strechách, to mi nehovorte. Sakra, Spyro. Jej, teraz kým sa tam zase dostaneme. OK. Je niečo tu? Nie, len portál, OK. Jasné, že Spyro nespolupracuje. Nemôže tam... Jaj. Teraz zase celé to zase okolo. Ja premyšľam, kde je tá raketa. No toto je to. Tieto levely si už nepamätám. Takže budem mať s tým problémy. A hlavne, keď ide o tie zatvorené truhly. Dobre, ďakujem Spyro. Hore, hore, hore. Je náhodou niekde tu raketa? Tam hore už asi nepôjde, sa dá dostať. Tak, vyskúšame to zase tu. Tu sa dá zísť. Ale už nižšie. No sakra.
Nevidím žiadnu raketu. Lebo ak sme zničili dve krabice raketkami, tak už aj zničíme ďalšiu. Aha. Ona je tu dole. To si robíte srandu, že jedna je tam dole. Ja som si nevšimol tú jednu dole, ale idem. Lebo ja usudzujem podľa tej mexickej dediny, viete, že budú niekde na streche. Tak nevšim. Možno ak si to niekto nevšimal, alebo to nenašiel, tak nájde hentu a vie, že má hľadať rakety. Teraz by mohol výborne. Môžeme ísť. 400 a 2 dvedáci. Máme všetko. Vraciame sa do obľúbenej bažiny. 6200. Pekne to narastá. Teraz taký problémik je, že sa to tu zase obnovilo, že? Tu je prvý level. Máme pol hodinku iba približne. Pumba, nevyrušuj. Takže, nejaká hmla. Misty bok. Misty bok. Čo je misty bok? Ja by som povedal, že to je bažina. Zahmlená bažina? To znamená, že nemôžeme... Nebudeme sa stále potápať. Hehehehe. Jaj, toto je oddychovka. Oh. To čo? Dostal som achievement, neviem či ho vidíte, cage free, že oslobodený z klietky. Takže 500 drahokamov a 4 draci, ale žiadny zlodej vajec, to čo je? Jeda tento level. Ten je veľký. To čo je? To sú naštvané zemiaky, alebo repy, alebo čo to? OK. Akože dobre na tomto je, že sú tie ostrovy relatívne maličké, kam, kde sa pohybujeme. Aha. Tam hore sa ešte nejako dostaneme, ale... Ešte neviem ako. OK. Toto nám ubližuje. Ubližuje. A radšej nechcem zisťovať, čo to robí. Tam je plošina. To malo byť skované asi. Dobre, roztočíme, rozstavíme. Máme 100. A zase tie naštvané repy. Naštvané repy! To je za to, že ich sadíme a potom sa o ne staráme. A potom ich jeme. Všimol som si jednu vec. Kým máme Spark, sa tak tie drávkami kvázi k nám lietajú. Neviem teraz, či je to pravda, alebo nie. Chyďopumba! Chyďopumba! Urážal ťa, že si tlstý. Takže, prvý zo štyroch. Rosko. Taký šaman. Útočné žaby. A to bola pekná bažina. Akože... Asi to pre niekoho má nejaký význam žiť v bažine. Ale okej. Dobre, Pumba je preč a môžeme ísť ďalej. Hehehehe. No ale kam ďalej? Toto vyzerá celá ako nejaká pasca. Že
že by... Jaj. Odtiaľ to doplachtíme tam. Tak stojte tak pekne za radom, mne to nevadí. OK, teraz... Nebudeš ho chytať. Dúfam, že ďakuje tým svojim bliakaním. Čo je potom tam? Tam je nejaká... Tam sa ešte vrátime. Aha! Útočné žaby! OK! Ulička smrti toto! Spyro! Tak, Spyro to dostal. Tak, znovu a lépe. Ale najprv zistíme, čo je tu. Jej, voda, ktorá nie je smrteľná pre nás. Arepy. Arepa. Kam ideme? No vidím draka. Druhý. Zeke. Zeke, zeke, zeke. Thank you for releasing me. Je fakt vidieť, ako sa vyhrali s tými drakmi, že sú rozdielní. O! A ja som myslel, že mi Pumba neublíži. Mýlil som sa. Tio, toto... Táto oblasť to už je seriózna bitka o to. Okej. Okay. A kam teraz? Páči sa mi, ako ich Pumba zlikviduje za mňa. OK. Hore je drak, to nás nezaujíma zatiaľ. Aj portál domov. Potrebujeme ešte... Dobre, už sa to míňa. Je to relatívne zase rýchly level. Dobre. Buba! Buba, buba. Klidek! How about charge them and flame them? We are dragons after all. Palec hore. Čo tí draci robia? To už sme riešili v predchádzajúcich epizódach. Dobre, aká je najlepšia cesta, ako sa dostať naspäť? Ja nechcem ísť ešte odtiaľto preč. Jo, my sme takto pod vodopádmi, to je pekné. Nehovorte mi, že ísť sem je trvalé. To mi nehovorte, tomu neverím. To fakt, toto je trvalé. Hm.
No to je mi novinka v Spyrovi. Že to je trvalé. Ale to som nevedel. A vyskúšať ísť na druhú stranu podľa minimapy. Počkať. No a nie, ono tu... Ty, ono tu fakt žiadny prechod nie je. Čo nám chýba? Jeden drak a 146. OK. Len ma prekvapuje, že sa nedá nikde vrátiť. Doteraz sa dal v každej úrovni vrátiť naspäť, ísť odsikam, to... To bez debat, takže... Fú. OK, takže... Ideme to vyzbierať naspäť, no. Takže neísť dole do jaskyne. Jaj, je tam asi tá šipka na... Preto je tam tá šipka na schvál, aby ste vedeli, že tam je smer. Tak v tom prípade je to moja chyba. No to už nevadí, ale... A aspoň je vidno, že tento svet... Už je zložitejší a väčší. No. A hlavne aj tým, že si už tak príliš nepamätám. Tak znovu cez tieto repy. No, ono to asi nie sú repy, ale ja to tak budem volať. Jejda. Zabijacké žaby. Teraz som... Nie. Sem. A sem. Tak. Ty to tu pekne na mňa, za mňou zoradený. Miesto toho sme tú sliepku pliekli. A teraz musíme ísť... Ja ich nemôžem do nich nabúrať, okej. Okay. Rohy sú mi zbytočné tu. No a teraz toto. Radšej pekne po jednom. Okej. A myslím, že to máme, že? Hehehehe. A tu máme draka. Damon. Thanks for releasing me. It seems like I've been trapped in here since I was your age. Oh no. Why? I remember. Gotta go. Musíme ísť. Záchrana sveta a všetky tieto záležitosti. Ale. Oh. No vidíte, tu sa dá vrátiť naspäť. Ale kde je ešte 93? No dobre, necháme to na Sparksa. Oh. Tu by sme nemali šancu tak či tak. Poďme ďalej. Fu. Takže je to určite mimo tohto. Ja počkaj, a to sa nedá ísť? Tak sa vrátime. Ak sa dá vrátiť.
OK, spravíme to takto. Takže... je to tým smerom. A tam vidím ďalšie. OK. Ako sa tam... no hej, podľa minimapy tam musí byť. Ale... ale no tak... bisťu. 20... no... dobre, že máme veľa životov. Okej... yes! Ale ako tam? Ale to... ako keby som musel ísť do tej jaskyne, ale to tak nebude. Vyskúšame toto. Ako sa tam dostanem? Ospaňujem sa za tieto zliané pokusy, ale... dúfam, že to aspoň dokazuje, že si to nepamätám. No. Ono to tam fakt nie je cesta. Nevidím tu žiadne vysoké body na to, aby sme tam dole plachtili. Že by niečo tu? Ale no tak... iba pôjdeme dole... tak tam už nevylezieme.
Takže by... Ale no. No a to sme už len tu dole do keľu. Timon nám zase pomohol. Ale ako sa hen tam dostanem? Ja to pozriem do ďalšej epizódy a potom sa sem vrátime. Lebo toto ma trošku štve. No dobre, kde bol ten letecký level? ...25 životov... ...a ideme na to. On bol druhým smerom, že? Oh. Aj to je len orb. To je v poriadku. 3 vrcholky. A viete čo, tak poďme na 3 vrcholky. Jaj, ten letecký level bol v tej studni. Jasné. Up. Čo je zrazu otočený smerom k nám? A do keľu. No to sú doslova 3 vrcholky. Čo sa stane, keď dopadnem sem? Čože? Počkaj, ako to, že tu je ten zelený zlodej? Keď nič nezobral? Nie sú tu žiadne dračie vajcia. OK. Opičáci. Je niečo tu? Nie. Zase 500 drahokramov a 3 draci. Dobre. Au. Ako provokuje. Isaac Newton. Spyro, if you jump at the end of a supercharge ramp, you can really... To vieme. Ale...
Ale kam išiel ten zlodej? A máme život. Pozor na tých malých, tí sú nebezpečnejší. Čo? Tam je ten červený. Tak toto... To už je zložité. Dá sa vrátiť? Ty, ono sa nedá ani vrátiť. A dá sa... Kam zmizli tí traja králi zločinu? Jedno sme dostali. Tu je nejaký kľúč, super. Ty on... Banány! Banán mi na mňa. Ešte ako to oslavuje. Tri vrcholky, no. Tak toto si už bysťu nepamätám. OK, máme draka. Lyle. Reading Spiral. For an amazing tour of the treetops, don't just stop at one supercharge. Nezastavuj sa len nad jedným turbom. Takže... Ak tomu správne rozumiem, musím pokračovať na 2-3 turba aspoň. A možno sa dostaneme aj k tomu tam hore. OK. No to bude dosť zložité. Dobre. Ne! Zase tie banány. Ale ako veľa životov mi dávajú. A ako sa dostanem hentam? Tam som mal asi plachtiť, že? OK. A čo je tu? OK, ďalší život. Jaj, hen tú truhlu musím trafiť, čo? S tým turbom. Jaj. A tam je ten, čo sa nám usmievá. A tam sa musí dať dostať. To asi nemôžem takto okašľať. Chcel som to okašľať, že sa otočím v tom vzduchu. To nepôjde.
Tokelu. Tam môžeme letieť. Sem sa vrátime na začiatok. Jaj, počkať. Neviem, ako to spraviť. Ale rozčuluje ma tam ten jeden, že ho nemôžeme dostať. Dobre, tak čo môžeme robiť? Najprv pôjdeme sem. Máme viac ako polovičku. Najväčší problém tu... Počkať. Drag je tu. To musí ísť takto. To inak nemôže ísť. Alebo to musíme... Prečo je tu táto plošina? Teraz ma sklamala zase tá kamera. Ktorá... Aj keď som si dal tú aktívnu, tak nejde za mňou. Ale no tak. A ty ten sa tak škerí tam hore. Spokojný, ako sa k nemu nemôžete dostať. Veď počkajte, na to prídem. Mám pocit, že idem na to zle. Tu bude nejaká trasa, ktorú môžete využiť a dostanete sa tam. Počkať. A tu sú plošinky. Ale ako sa stanem na túto? Tá je tu dole. Jeda, to bude... Jaj, to bude nejaký šialený beh. Počkať. To máme toto. Ale to už nie je cesty naspäť. Teď počkaj, keď sa k tebe dostanem. A k tomu správne rozumiem, my potrebujeme poriadnu rýchlosť a doskočíme aj na hento tam, len... Musíme nájsť tú kombináciu, ktorú potrebujeme preto. Tu je ten vír. Aj kam smeruje toto?
Tadiaľ to sa dá tam preskočiť asi. No na čo by to tu bolo? Jejda. Toto bude zložité. Ale aha, tu som ani nebol ešte. Výborne. Ja som aj zabudol, že tam je cesta. Dobre, dobre. Dobre, takže... Dobre, ale čo by sa stalo, ak by som... Toto bolo zlé. Toto bolo... Takže vyskúšame teraz toto. Jaj, to som na konci levelu. Sa tam tak smeje tam hore. Jeda toto vracanie. Mňa najmä plete, kam mám ísť. Toto nebude ono. Ej, bisťu. Pohybujem sa v kruhu. Okej. Už ideme hodinku, tak to strhneme. A vrátime sa neskôr. Akože, aj toto je 100%. Tu nám chýba toto, hentam sa dostať. A tu nám chýba ceste šialené rýchlostné dráhy niekam. OK. No, tu už to máte. Už... To nie je také, už to nie je také jednoduché ako toto. A nie ako toto, a nie ako toto. Teraz sme v ťažkej hre. 63% dokončených, 3,5 hodiny. Na budúce vyskúšame tie dva levely znovu. Nájsť riešenie. Uvidíme, čo vykomáme. Každopádne, ďakujem za pozretie, ďakujem za váš záujem a prípadnú podporu. Ak môžete, zanechajte like, nejaký komentár pod videom, alebo ak ste noví na kanáli, tak by som poprosil o odber a prípadné odporúčanie ďalším ľuďom, ak by ich mohli videa zaujímať, hociakú podporu ocením. Ďakujem, prajem príjemný deň, príjemné hranie, gamery, majte sa!